nepoznáte, dovolte predstaviť najstaršieho baču z Liptova. Volá sa Florián Šavrtka a predstavte si, má iba 11 rokov. Ale do stovky. Chýbe mi. Ak môžem, Florián, poprosiť sa takto, potom si zahráš, lebo za nami sú už pripravení fujeristi. Oni sa predstavia, že kým sa my budeme rozprávať a oni potom budú tak mumlať, na fujerách budú po rozhovore s Floriánom hrať. Tonko Lupták. Tonko Lupták. Tomáš Košičia. Milan Katarín. A ideme na Floriána. Ale Florián, naozaj, ja neverím ti úkaz, že máš 89, veď nemáš ešte vydaný ani prvý občiansky preukaz. Najstarší bača na Liptove z Liptovských Revúc. A teraz počúvajú teba ovce, alebo ovce počúvajú teba. No ale tie, keď som ja začínal, o tých už len spomienka, to už je preč a za nimi možno ja pôjdem, to je kedy, ale už toho mám dosť. Ale zase si pomyslím, ja to už mám toľko rokov, bože, to bolo málo. A tu je 90, ťahám už 90, no tak. Ak sa môžem opýtať, ale predsa za ten celý život baču, koľko asi tak ovečiek, tých baranov prebehlo tak tvojimi rukami počas bačovania? Vieš to spočítať? No tak až tie počty také, to by mi bolo ťažko. No možno aj 2 milióny oviec som podojú. To znamená, že ty si vychoval viac oviec baranov, ako je ľudí na Slovensku? No tak koľko som mal a každý rok, keď spočítam, 3 razy dňa sa dojilo, po 100 oviec na jedno dojenia, no a za deň bolo 300, nie? Za mesiac bolo 3000, ale zle rátam hádam. Dobre, ale taký život pána baču od rána vyzeral ako, že stávali ste ráno s valachmi, potom ste dojili, ako to vyzeralo cez deň v skrátkosti? No ráno sme stávali po tme, no o Jáne už svítalo, 3 hodiny. A večer sme šli spať, bolo 11 aj pol 12. Tak my sme mali veľmi krátke noci, no a už tie sme aj cez deň už sme aj driemali, aj všelijako, no ale to vždy. Prišli turisti, prišli gazdovia, posír, na Žinticu, budili nás, no. Tak vše sme sa aj hnevali. Čo tu reku, buntošíte, psi breh. No tak aj všelijako bolo, ale to nechcem tu ravieť. Florián. Ako sme ich privítali a poslali preč, lebo nám nedali oddychnúť. Ja to poviem za teba. Taký vtip bol, a možno skutočný, že prišla istá slečna z Bratislavy k Floriánovi na saláč. Dobrý deň, bača môj. A on povedal Florián, vítaj, dievka moja. A čože potrebuješ? Štiepky, a keby ste mi žincici nabrali. A Florián pozerá, aj blondína si, aj štíhla v drieku. Bože, a tie nohy. A ona vraví, bača Florián, vy ma hádam chcete znásilniť. A bača hovorí, a ešte aj múdra si, dieťa moja. Ale pri ovečkách bača Florián Šavrtka aj takto vie na fujare hrať. Ideš.